Tak milí priatelia, rekonštrukciu štítu na našej letnej kuchynke mám už dokončenú, tak ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.